Nás samých desia postavy, ktoré sme stvorili, tvrdí dvojica Alexandra a Alexander Andorilovci, ktorí píšu pod pseudonymom Lars Kepler. V slovenčine už vyšlo 8 kníh, naposledy Lazar, a vo svete sa z nich predalo 13 miliónov kusov, preložili ich do 40 jazykov. Vytvorili mimoriadne silné postavy, pričom najmä Jurek Walter je slovestný a brutálny vrah, skoro ako Hannibal Lecter. Ako vznikla táto postava? Potrebovali sme nejako vyvážiť dobrého hrdinu, Juna Linu, a tak sme vytvorili naozaj desivého zloducha. Už pri práci na samotnom príbehu sme veľa študovali o skutočných vrahoch. Čítali sme kriminalistické a psychologické profily zločincov, diskutovali s expertami a to, čo sme sa dozvedeli, bolo naozaj hrozivé. K tomu sme pridali veci, ktoré desia aj nás samých, a to všetko sa skoncentrovalo do jedinej postavy Jureka Waltera. Alexandra sa s Alexandrom venujú spoločne bojovým umeniam a dávajú si záležať najmä na rešerši k príbehom. Yeah, the research is extremely important for us. Authenticity. Prieskum pred písaním je pre nás naozaj veľmi dôležitý, pretože autenticita je základom kvalitného príbehu. Takže spoločne chodíme do väzení, dostaneme sa aj na miesta kriminálnych činov, debatujeme s vyšetrovateľmi, forenznými technikmi, lekármi a ďalšími expertami. Chodíme na strelnicu, aby sme precítili samotný výstrel a pach pušného prachu. Takže áno, toto všetko je pre nás dôležité. Príbehoch sú miestami dosť drsné scény. Verím, že ich nevymýšľa elegantná, príjemná Alexandra, ale skôr mužská časť dvojice. Well, actually, it's both. Yeah. We are both guilty. Yeah. Nuž, obaja sme vinní, spoločne robíme prieskum, vymýšľame zápletku, píšeme, vymieňame si texty, takže navzájom sa desíme a Alexandra veru máva pri písaní Nočné mori. Presne tak, pritakáva Alexandra, najmä pri písaní Lazára a postave Sagi Bauerovej som mala príšerné predstavy. Prežívala som s ňou tie situácie a bolo to ťažké. Možno to celé nie je zdravé, ale myslíme si, že kniha má rozprávať príbeh, ktorý sa začína niekde v chaose, aby sa skončil v poriadku. Jurek Walter desí aj nás samých. Je to naozaj strašná postava, ale dôverujeme Junovi Linovi, že to celé vyrieši. He's kind of our guarantee that we will make it. Už desíte nielen seba, ale aj čitateľov, ktorí vám vraj píšu. Nedokážeme niekedy čítať vaše knihy o samote. Je to presne tak. Píšeme o tom, čo desí nás samých najviac, a niektorí čitatelia vraj pred spaním nepoložia knihu na nočný stolík, ale radšej ju odnesú do vedľajšej izby. Po knihe Stalker nám písali, že mávajú pocit, ako by ich niekto naozaj sledoval cez okno. Ale aj my sme si zavarili, keď sme pre prvú knihu Hypnotizer zvolili ako predobraz náš vlastný dom. Mysleli sme si, že je to praktické, bude to autentické. Ale začali sa diať zvláštne veci, boli sme paranoidní, nemohla som spávať, bala som sa chodiť po byte v noci, otvoriť dvere, takže napokon sme sa museli presťahovať. Pri ďalšej knihe, Lovec králikov, sme už boli rozumnejší a namiesto nášho sme použili susedov dom. O vzniku a zložení pseudonymu Lars Kepler vedia všetci vaši fanúšikovia, ale údajne sa úplne na začiatku, keď sa ešte nevedelo, že ste to vy dvaja, rozpútalo okolo toho doslova šialenstvo. Tipovalo sa, že ste Henning Mankell, Stieg Larsson, nejaký kriminalista vás profiloval a médiá vás vraj prenasledovali. It was absolutely real, yeah. And it was kind of... No, bolo to presne tak a naozaj to bolo čudné, lebo mnohí autori používajú pseudonymy. Už predtým sme obaja písali pod svojimi menami a celkom úspešne, preto sme odovzdali rukopis Hypnotizera pod pseudonymom, aby príbeh hovoril sám za seba, nie našimi skutočnými menami. Na londýnskom knižnom veľtrhu mal príbeh veľký úspech a tam sa spustil na nás doslova hon. Média začali špekulovať, pátrať, ľudia mohli na špeciálnej telefonickej linke tipovať, kto sa skrýva za menom Lars Kepler.
a napokon nás, tak povediac, odhalil denník Aftonbladet. No, bolo to zvláštne. Spomínam si, že v tom čase oznámila švédska princezná Madeleine svoje zásnuby a v médiách sa to takmer neobjavilo. Ľudia to ignorovali, lebo všetci pátrali po identite Larsa Keplera. Takže mi to bolo kvôli nej trochu ľúto. So, I felt sorry for her.